O 3 štart. Mašená bývalý deťmi doma nechala Mašená. Netrubí, musím naštartovať. Netrubí, len za jazdy trubíme. To fakt? No asi je, to je... Môj pán spadka. To bolí. Ale dá sa to páliš. Ešte proste tam bude. Počkajte. Si máš strach. A teraz pripijeme. Pani profesorka, na zdravie. Kamera beží. Pani profesorka, na zdravie. Stop, ešte raz. Kľúč. O 3 štart. Pani profesorka, na zdravie. Myslíš, nie? Napísať tu napie. Tou čiernou troška na druhú stranu a opýtať sa už. Potom, hej? Už unos. Stop. Tak, a v tom čiernom za chrbát pani triednej. Triedna troška dopredu k tomu žiakovi. Tak, to je ono. Teraz ide záchod. A hlasno rozprávame. Umí si ruky. Teraz, moment, ešte nie. Teraz únos. Teraz sa opýta ten čierny. Za nimi. Za nimi. Poďme. O 3 štart. O 3 ideme. Stop, o 3 štart. Už sú preč. A choďte hore.